Peťom Pospešilom som vychádzal veľmi dobre a veľmi dobrá na ňoho spomienka v tom, že keď som prišiel do Červenej Hviezdy Bratislava ako veľmi mladý hráč na dvojročnú vojenskú službu, v podstate ako starý Bratislavčan spolu s Ivanom Hucovičom, ktorý takisto pôsobil pri družstve, ma zobrali pod svoje krídla, aby ma usmernili, pretože prísť z dediny do veľkého mesta, do pomerne silného družstva, v podstate títo dvaja ma cepovali a s Peťom Pospíšilom som zažil veľa dobrých chvíľ, nielen v klube, kde sme získali prvý titul československý v Červenej Hviezde Bratislava, ale potom aj v príprave v reprezentačnom družstve, kedy ja som sa síce nedostal na olympijské hry v 72., ale Peter sa prepracoval. Peter bol prvý brankár, ktorý používal masku pri chytaní. Pomáhal som mu túto masku urobiť alebo vypracovať na štadióne tu za Petržalským mostom, kde Červená Hviezda mala svoje sídlo a v podstate tam sme sa tak, dá sa povedať, spriatelili, že sme sa stali doslova rodinnými priateľmi. Škoda, že už Peter nie je medzi nami, ale tento chlapec si myslím nie len po hádzanárskej stránke, ale po ľudskej stránke bol veľmi dobrý. Ja som ho spoznal najprv ako hádzanára, až potom ako fotografa a pre mňa bol hlavne fotografický vzor Peťo, ktorý už teda medzi nami trošku vekový rozdiel bol, 6 rokov, takže ja som bol ten mladší kolega, ale pre ňoho hádzaná a šport bolo všetko. On keď išiel fotografovať, bol skutočný profesionál vo všetkom, lebo on sa naučil lyžovať kvôli tomu, aby lyžovanie pochopil, aby ho mohol fotografovať na úrovni. Takisto sa venoval cyklistike, jazdil na bicykli, zás aby vedel cyklistiku fotografovať. A čo ja viem, no pomaly aj na hory by liezol, keby mu to dovolilo zdravie. Peťa som hlavne vnímal tým, že keď nechytal, tak chytil fotoaparát do ruky a fotografoval cez zápas. No a mňa z fotografovania zaujímalo športová fotografia v prvom rade, takže Peťo bol pre mňa vlastne taký vzor fotografický a športový fotoreportér, takže od neho som ochúkával isté finty, že čo má fotograf mať aký aparát na šport a takéto drobnosti. No, žiaľ, je mi to veľmi ľúto, že odišiel predčasne, lebo ešte mohol veľa pekných vecí odfotiť.